No, ešte sa budeš blázniť? Už nie? Čo robíš, Bubu? Ach, si ale nepišti. Iba ak si sa... Mohol si sa predtým troška zblázniť. Daj si k nemu hlavičku, tak aby som vás nafilmovala. No, bližšie, úplne k jeho hlavičky. Dve hlavičky. Mikálko, ale netlač mu hlavičku dole. Ty si daj pekne. No, tak toho vás nevidím obidvoch. Iba k nemu si mohol dať. Som v domčeku. V domčeku? S mackami. Mikálko už má toho dosť. Už oddychuje. Ja som ho nastražil. Ešte si vás. No, nastraž ho ešte. A nie píšťaní. Ja som ho nastražil. Ale on sa ťa nebojí. On sa na tom smeje. Ale nepíšti, iba mu urob bu, bu, bu. Ale Maxi, to je škaredé.